Funny Channel uvádza. Čaute, dneska vám Funny Channel ukáže našu druhú reklamu, ktorá sa bude týkať hokejnátora 5000. Dneska si predstavíme náš hokejnátor 5000. Gratis dostanete od nás aj loptonátor 5000. Taký výkonný. A teraz sa presunieme k nášmu reklamnému tvorcovi. Dnes je to nový tvorca, a ktorý vám zreklamuje hokejnátor 5000. Dobrý deň, moje meno je Boris a toto je môj nový návrh hokejnátor 5000. Tento hokejnátor spočíva z benzínu a z tohto štartovacieho drôtika. Môžeme si to hneď ukázať. Naštartujeme. Benzína a môžeme. Na konci nechajte zlomiť. Výborný backend. Ako vidíte, môžete si všimnúť tento originálny flex. Takýto flex nemá dokonca ani chár. A ešte si všimnite tieto tu kvalitné nerezové zvary. A ako si môžete všimnúť, tieto hokejky sú príliš nízke, preto pre cháru robíme s nadstavbou ešte raz také vysoké. A môžete pokračovať ďalej. Ak si zakúpite tento hokejnátor 5000, jeho cena je iba 500 eur. Ak zavoláte hneď, dostanete k tomu loptonátor 5000. S touto loptičkou a s touto hokejkou budete hrať ako diabol. Môžem vám hneď ukázať s touto loptičkou. Pozrite sa. No už raj konečne. Už mám loptonátor a hokejnátor. Teraz vystreľujem. Bum baraka bum. Teraz vám ukážem s ostatnými loptičkami, ako sa to robí. Výborne. Vyskúšaj flex. Flex, flex, flex. Táto hokejka má neuveriteľný flex. Aj na beku. A môžete hrať. Tu máme aj nemecký bodák, ako si môžete všimnúť. Keď vás bude nejaký spoluhráč srať, poprosím asistentku, prepáčte, že budeš hrať, bude trkať, ako do teba prídeš a do rytmu strčíš, vieš. Tak ho máme. Toto je hokejnátor 5000. Ako si môžete všimnúť, je na ňom ešte, ktorá slúži k výkonnosti. A tento hokejnátor má výkon lepší ako ruské zbranie hromadného ničenia. A kým sa môže strčiť. Presne. A to je nemecká zbraň. Korea, Rusy dokopy. Toto bol Si Štartovací drôtik má len životnosť, bohužiaľ na jedno vyskúšanie. Preto je to razovka a kvôli tomu si treba zakúpiť minimálne 20 kusov. Moment. Vyjde len 50 eur. Momentálne testujeme nerezové droty. A teraz vám môžeme ukázať, asistencii pôjde po hokejku a budeme hrať asistent a ja s mojím turbonátorom, či hokejnátor 5000 a loptonátor 5000. Ja mu dám takého asistenta, ja mu dám. Poprosím všetky loptičky dať preč. Z ľadu. Ja mu dám takého asistenta. Nemecký bodák, nemecký bodák! Moje sexy babučky. Teraz takže položím iba nemecký bodák. A boríky pekne. A teraz Nerv alebo nič. Niekde s tým asistentom. Do pip. Pip. Jo, a s kartičkou. Teraz si zahráme Si street. veľmi sexy od Gucciho. Tak a teraz si zahráme NHL. 1 versus 1. Klasická hokejka, ktorá sa volá Campus. Takže určite je to funky hokejka a versus hokejnátor 5000. S loptonátor 5000.
Uvidíte, to bude hra. Môžeme začať? Pripravenie? 3, 2, 1, go! To je tvrdý boj sa odohráva. Vidíte peke? Nemá šancu. Out. Burger je pan. Je to 1-0. Koľko to je? Turbonátor 5000 proti obyčejnej hokejky. Čo to je? Vyhráva 68 ku 8. Táto hokejka nemá šancu proti Turbonátor 5000 s Loptonátor 5000. Je to náročné hrať proti nemu. Tu máme ale jediná výhoda, že ruskí herci sú takí vynariezaví a vymysleli dokonca pitný benzín. Tento hokejnátor nič nežere a dokonca ten benzín sa dá aj piť. Keď budete smeniť cez zápas, odškrobli si, aha. Perfektné. Hej, ale 10 minút je po tebe. Takže toto je všetko. Díky tým, ktorí sa podieľajú. Ďakujem tým, ktorí to pozerajú, ktorí to lajkujú a bol by som rád, keby boli aj odber. A o tomto videu sa veľa ľudí dozvedelo, pretože vám to môže pomôcť vo veľa problémoch. Čaute.